Ahojte a vítajte v mojej kúpeľni. V dnešnom videu mám pre vás rutinu pre citlivú pleť s korejskou kozmetikou. A robím teraz tieto rutiny z toho dôvodu, že sa mi nazbieralo neskutočne veľa korejskej kozmetiky. Ja som totiž robila 2 mesiace po sebe live stream na Notino s korejskou kozmetikou, takže v rámci toho som dostala veľa produktov. Tak som sa rozhodla to pokategorizovať pre rôzne typy pleti a urobiť vám teda rutiny. A tieto videá sú ako keby také dva v jednom. Máte tú rutinu a vlastne vám tie produkty aj kvázi orecenzujem, niečo vám o nich poviem, no. Takže toto je teda raná rutina, ešte zvlášť budete mať potom večernú pre citlivú pleť. Citlivá pleť ráno. Ja vám odporúčam čistiť alebo kvázi umývať si tú pleť čistou vodou. Pretože citlivá pleť, pokiaľ ju budete umývať dvakrát denne, môže sa stať ešte citlivejšou. Vlastne ju môže nejaký ten čistič oveľa viac drážiť, aj keď zvolíte ten najmenší čistič. Je to individuálne, môže vám vyhovovať čistiť si tú pleť dvakrát denne, ale všeobecne je tak odporúčané pre tie naozaj citlivé plete, extrémne suché plete, skúšať to čistenie iba večer. Takže idem si tým pádom umyť tvár iba s vodou. No, takže vyslovene len takto. Môžete iba zľahka osušiť a nechajte si tú pokožku trošku vlhkú. A v druhom kroku zvolím tento Essence Toner od Pure Angel, veľmi známy produkt. Pleťové tonikum vo forme vodnatého gelu na báze extraktu z kozinca blanitého. Ten má antioxidačné, protizápalové a hydratačné účinky. Výhodou je, že tento toner sa do pokožky veľmi rýchlo vstrebáva, krásne uhydratuje a zároveň aj upokojuje. Naozaj ten Pure Angel sa vstrebal veľmi rýchlo. A ako sérum budem používať túto ampulu od značky Skin 1004 alebo 1004. Je to tiež veľmi taký známy virálny produkt, podľa mňa ste o ňom už určite počuli alebo ho videli. Je to ampulka s obsahom 100% extraktu z pupočníka azijského alebo teda zo centely aziatiky. Pupočník azijský upokojuje, má protizápalové účinky, regeneruje, urýchluje proces hojenia, zlepšuje pružnosť krvných ciev a stimuluje mikrocirkuláciu. Ampula je vhodná pre všetky typy pleti, má hydratačné, antioxidačné a protizápalové účinky. Čiže z toho dôvodu je veľmi dobrý tento produkt pre citlivú pleť. Celkovo, pokiaľ máte citlivú pleť, tak produkty zo Sika, alebo teda s týmto pupočníkom azijským, budú naozaj pre vás veľmi vhodné. Ampula sa môže aj nazývať také, že sérum na steroidoch, ako keby, pretože ampulky bývajú silnejšie, koncentrovanejšie. Niekedy sa dokonca neodporúča ich používať ani každý deň, takže musíte vyskúšať. Ono ráno, ja chápem, že nie každý má čas robiť si neviem aké dlhé rutiny, ráno vám bude úplne stačiť používať toto na to krém a SPF, že toto môžete používať trebárs ob deň. Ak vám to bude sedieť na pleti, môžete aj každý deň. Samozrejme, tú rutinu si vždy treba prispôsobovať vašim potrebám pleti, to ako vám ja to tu ukazujem, to poradie alebo ten počet produktov neznamená, že takto musíte mať aj vy. Krém do tejto rutiny som vybrala tento Sun Jung od Etude House a je to Barrier Intensive Cream, čo znamená, že tento krém je určený na ochranu kožnej bariéry. Zloženie obsahuje 93% prírodných zložiek, ktoré hydratujú a upokojujú, obsahuje slnečnicový olej, bambocké maslo, tie dokonalo regenerujú, vyživujú pokožku, má to skvelý otvárateľný systém, kedy vlastne ten krém otočíte a vtedy vám vlastne tuto vyskočí taký uzáver, cez ten viete ten krém vytlačiť, potom ho zase musíte otočiť a zavrieť. Je pravda, že tento krém je trošku taký masnejší, bude sedieť skôr suchej normálnej pleti a v tomto kréme nájdeme pantenol. To je jednak hydratačná látka, ale on aj redukuje náchylnosť pokožky k zápalom, má také zmierňujúce a upokojujúce účinky, taktiež znižuje podráždenie a zapálenie. Ešte v tom kréme nájdeme extrakt zo zeleného čaju, to je antioxidant. Antioxidanty sú fajn, pretože bojujú proti voľným radikálom, to je všetko to, čo na vás číha, keď otvoríte dvere
pokiaľ nežijete v nejakej panenskej prírode, kde by na vás mohli číhať nejaké možno medvedia alebo dačo, tak na to vám samozrejme antioxidanty nepomôžu. Má jemné a hypoalergénne zloženie. V podstate ho môžete používať teda aj vo večernej rutine, pretože neobsahuje SPF-ko ani žiadnu špecifickú látku, ktorá by vyžadovala používanie vyslovene len ráno alebo vyslovene len večer. No, tento krém tým, že ja mám zmiešanú pleť a on je naozaj trošku taký masnejší, mne to bude chvíľku trvať, než sa mi vstrebe a potom budeme pokračovať SPF-kom. No, čo sa týka SPF-ka, tak samozrejme, čo iné môžem dať do rutiny pre citlivú pleť ako SPF-ko zo Centelli, teda opäť od značky Skin 1004. Aj toto Madagascar Centella Hyalosica Waterfit Serum. Jedná sa o SPF-ko s ľahkou konzistenciou, ktoré vhodné na každodenné použitie, obsahuje chemické filtre, nezanecháva tým pádom biely film na pokožke. Samozrejme, že obsahuje teda aj extrakt z pupočníka azijského, alebo teda zo centely. Je tam aj kyselina hyaluronová, zelený čaj, extrakt z brokolice, extrakt z rukoly. To sú všetko zdroje cenných vitamínov a oni predchádzajú vzniku nedokonalosti, no takže. Neobsahuje parfumáciu, avšak obsahuje denaturovaný alkohol, ak sa nemýlim, ale myslím, že by to nejako nemalo predstavovať problém, akože v tých SPF-kách sa ten denaturovaný alkohol veľmi často dáva kvôli tomu, aby ten produkt mal ľahšiu konzistenciu. No a táto Centella je taká príjemná, nie je to masný krém, ani nejako ťažký, taký univerzálny, podľa mňa vhodný pre všetky typy pleti, možno pre tú masnú, zmiešanú skôr, takže na jeseň, zimu, jar, hej. Ja ho asi úplne, že v lete používať nebudem, na to mám proste ľahšie SPF-ka asi než zrovna toto, ale je akože OK a zrovna podľa mňa pre citlivú pleť a vzhľadom aj teda na obsah tej Centelly jedno s druhým si myslím, že bude fajn. A taký bonusový produkt, ktorý by ste ale odporúčam, že mali používať na vaše normálne SPF-ko, je tento Cica Pear od Dr. Jart, pretože toto obsahuje SPF iba 22. Ono to má zelené pigmenty. Tým pádom je to typ produktu, ktorého si nenesiete príliš veľa na tú tvár. Tie zelené pigmenty na tej tvári sa vám prispôsobia pleti. V podstate zelený pigment, čo robí, že on dokáže prekrývať červeň. Preto je to vhodné pre ľudí, ktorí majú citlivú pleť, aknoznú pleť, ľudia skrátka, ktorí majú niekde nejaké začervenania a nechcú sa treba zlíčiť, že nechcú používať make-up, aby im to zakrylo, tak v podstate toto je taký tónovaný krém a SPF-ko ako keby v jednom, máte to teda až také tri v jednom, hej, že krém, SPF a to tónované pigmenty, že to má, tak si v podstate toto viete dať a ono vám to pekne ako keby upokojí tú červeň a ju to v podstate prekrie bez toho, aby ste pôsobili nejako, že máte na sebe nejaký make-up alebo niečo nalíčené. A tiež teda obsahuje centelu, niacinamid, ten má protizapalové účinky, minimalizuje produkciu kožného mazu. Toto obsahuje minerálne filtre a ako som teda spomínala, tak výrobca toto odporúča špeciálne pre citlivú pleť, aknoznú pleť. Môžem vám to trošku zdemonštrovať, ja dnes mám taký deň, že som len doma, tak akože sa nejako nemám potrebu líčiť, ani si dáva takéto veci, že na čo, ale môžeme si trošku ukázať. Vidíte, že jak som tuto mala taký fľak po výrážke, že ju to v podstate zakrylo. A môžem si to dať ešte na tento môj nos úžasný, ktorý ja mám teda červený non-stop. Za chvíľku budem vyzerať ako alkoholik. Ale dobre, alkoholici majú červenú špičku nosa, hej, ja mám práve, že tuto tie boky od smrkania a furt proste ten nos je chudák namáhaný. Tak môžete to použiť v podstate aj takto iba lokálne naozaj, len na také prekrytie nejakých nedokonalostí, povedzme, že ak sa nechcete líčiť. Treba si to teda rozotierať dovtedy, pokiaľ to nezmení farbu na bežovú, aby ste sa toho nezlakli alebo si nemysleli, že pani Bože, dávať si zelený krém na seba. Ale v konečnom dôsledku je to veľmi pekne, naozaj to krásne skorigovalo a videli ste, ako maličko som toho použila. A preto vám neodporúčam nahrádzať toto SPF-kom, pretože by ste toho nepoužili v dostatočnom veľkom množstve a pokiaľ má toto iba ochranný faktor 22, verte tomu, že vy by ste si toho naniesli oveľa menej a reálny faktor by ste možno mali, ja neviem, medzi 10-15, hej, to ja len odhadujem, to samozrejme to nemám overené. Čiže skutočne nanieste si radšej normálne nejaké SPF-ko s vysokým ochranným, širokospektrálnym
faktorom. Na toto aj môžete v podstate použiť make-up, ak chcete, ale pre niekoho chápem, že už to možno bude veľa vrstiev. Ja si myslím, že toto je skutočne vhodné skôr pre ľudí, ktorí sa práve že nechcú líčiť, lebo už zase keď si dáte make-up, ktorý vám má proste prekryť nejaké začervenania, tak mi asi nedáva celkom zmysel toto používať. Čiže ja myslím, že naozaj to vhodné pre ľudí, ktorí sa nechcú líčiť, alebo pre mužov, pretože nie je to zase bebečko alebo niečo vyslovene tónované, alebo nie je to ani vyslovene tónované SPF-ko. Čiže aj pre mužov naozaj tiež, pokiaľ potrebujú možno len zakryť niekde nejaké červené nedokonalosti, tak si myslím, že fajn. To by bolo pre dnešnú citlivá rutina. Pre dnešnú rutinu a všetko, čo sa týka teda citlivej pleti s korejskou kozmetikou a ja idem žiť svoj deň. Večer sa vám prihlásim a pôjdeme si urobiť večernú rutinu.